Levoča sa niesla aj tohto roku vo veľkom štýle. Dôkazom toho bolo plné Levocké námestie. Piatkový večer odštartoval folklórny súbor Lúčnica. Už to bolo dôkazom, že sa diváci počas celého večera budú mať na čo pozerať. Toto mesto má svoje genius loci a ponúka úžasné zákutia, tajomná a zaujímavých vecí a ľudia si majú ich objavovať a chodiť do tej Levoče, aby zistili, aká tá Levoča naozaj je. Podujatie Tajomná Levoča je vrcholom kultúrnej sezóny v tomto meste. Diváci majú už tradične obrovský audiovizuálny zážitok. Tohto roku sa v centre mesta predviedli aj nevšední akrobati. Naša skupina pozostáva z 3 chlapcov, z 3 dievčat. Robíme od pomalej akrobice, salta, rýchle veci až po vzdušnú akrobatickú show, ktorú uvidíte aj dnes. Ďalším lákadlom bola laserová show. Vďaka nej dostalo centrum mesta úplne iný šat. Komu sa stále málilo, si počkal na záver. Ten tvoril veľkolepý ohňostroj, ktorý v nemom úžase sledovalo celé mesto. Vedel som o ohňostroji, ale poviem vám pravdu, sám som z neho prekvapený ako z rozsahu. A čo najviac? Všetko. Aj Lučnica, aj laserová show, aj tí akrobáti, všetko. A čo hovoríte na ten obrovský ohňostroj? No aj ten, aj ten. Uchvatné. Málo kedy človek vidí takú peknú vec. Veľkolepé. Majster Pavol, občania Levoče, mesto Levoče, história si takúto oslavu zaslúži. A teším sa, že sa to nepáčilo mne. Toľko ľudí som ešte v Levoči na námestí nevidel. Mám z toho radosť.